hrať ďalšiu hru a tá sa volá Pety na zemi. Pety na zemi. Ja som počul pety. Pety? Pety na zemi máte? Ja vám označujem pety na zem. Je tu veľa vied. Táto hra bude prebiehať takto. Túto hru hráte všetci. Keď zazvoním, zastavíte, poviem meno toho, kto zdvihne ľubovoľný papierik. Som povedal niečo smiešné? Sa môžeme pozrieť hore? Aj my? Áno, píše tam vety na zemi. Kľudne. Pety na zemi. Takže keď zazvoním, zastavíte, poviem meno jedného z vás, ten zdvihne papierik a musí tú vetu, ktorú prečíta, nejak zakomponovať do deja. Napríklad, bude tam Jožo umí riad a vy to musíte zakomponovať do deja. Hej, to už chápeme. Výborne. Takže túto hru si zahráte všetci, ale ja vám asi vyberiem postavy v tejto hre, keďže téma tejto hry je, že informatik v Elame balí matfizáčku. Mne by sa veľmi... Podľa mňa ten informatik by mal byť Dáno, lebo my sme všetci informatici, ale nie. Mne by sa veľmi páčilo, keby matfizáčka bol Jojo. A Dáno by mohol byť informatik. Sú tam ešte vedľajšie postavy, to je napríklad SBS-kar, barman, DJ alebo tancujúci. Smer DJ-a. Áno, máme DJ-a. Tancovať na to, čo DJ Máme SBS-kara Števa a Filip je Ja som tancujúci. Takže Filip to bude asi Dánovi kaziť. Takže ešte raz. Dáno v Elame balí Joja. Matfizáčku Joja. Rozumieme? Môžem si ísť po rekvizitu? Kľudne. Choďte si rýchlo pre rekvizitu a pomaly sa presunte do baru. Ako ty si pilot? Budem počať, poletíme. Môžeš si zobrať aj stoličku, keby si chcel sedieť. Zapojíme. Vyťahnuť prvý papierik? Či? Ešte nie. Nie, no dobre. A čo keď ju zbalím tak rýchlo, že... Ja som chcel, no. Áno, prišla matfizáčka. No tak asi už hráte. Tak hrajte. Vážne ma to mrzelo, neudrel som ťa. Tyže pusti niečo už. Áno, teraz si pustíme ďalšie kolečko tanečník. Ľudoviek, poďme na to, je to zábava, graduje ľudia. A ty nemáš tým tancovať, Teraz poďme na to, Valčíček si dáme na úvod. Valčíček je stará počka. Zajdeme sa správne, ale pozrieme sa. To je ten tvoj príklad, ukáž, ja ti s tým Bereme čo tu slečný, cítim, poďme lebo na parket som tanečný. teraz čítala, že štatistiky dokazujú. Vážne, že človek si prdne 7-krát za deň. Pokrýva akurát, neušla ti niečo. Individuálne tancujú, aby si našli pár. Nech tam tu dnes robia smetky. To je ten, čo tu púšťa tie... Janko? Keďže vonku je veľmi pekne, poďme si pustiť ďalší Valčíček. Alebo, viete, ten plinatý miesto, tam nešlo, to nechlo kúsok.
Poďme všetci. Prečo Poďme, ty poďme, vyhráš? celé publiku, poďme, go. Poďme, zabava graduje. Poď, poďme, Poprosíme za testovanie na parkete. ja by som radšej poďme dneska. Nebudeme povedať, že jak sa tu hlavne bavia matinačky. Jak sa to robí? Dobre matinačky. Ale chodí, spravaj, chodí, veľa. Tejto dneska, tak to je ďalší orgel. Co, už nemáš s tým tancovať? No. Už nehrá, prepáč, ale už nehrá hudba. Vlastne som si uvedomila, že my tak s hudbou klesli. Sa je hudby, som sa aj divil. Že pusti, že trošku. Prečovi melódie dáme si na to. Poďme na platne. Ráda, sedíš, to je už melódia. Každá sa nám signály nejaké. Asi ma nikto na mňa nereaguje. Ja som zvonil. A chcel som dať Števovi, nech zdvihne jednu vetu ani. Poďme slaďak. Dáš mi svoje číslo? Jaký je bez? Dáš mi svoje číslo? Ďakujeme. Asi to bolo. Najlepšie treba prestať, no. Keďže poprosil číslo, tak to stačí asi.